Mami, čo tu robíš? Vieš, že dneska je štedrý deň, tak robím nám večeru. No. Fuj, ale čo tá krv? No asi ide krv, keď tlačíš mäso, ktoré som iba vyťahla. No, ulovili nám ho chlapi. Ty by si mala byť na Jakea hrdá. Pretože on sa tak snaží ťa získať. Pôjdeš kúpiť múku a dať čo jesť, hej? Dám ti peniaze. Nemám. Tak idem, hej? Dobre, ahoj a nestrať sa. Dobre, čau. Dobrý deň. Dobrý. Prosila by som múku. Máme tu iba túto. Vypadá to ako cukrová vata, hej? Ale to je iba taký sáčok. Dobre, beriem ju. Dobre, robíš dobre. No, prečo ste tak zmenšili hlas? No, to som si len skúšala na verejnosti. Lebo kukni sa, aký mám hlas, vieš. No, tak poď, tak si daj. No, čo chceš? No tú múku, nie? Tak na zober si ju 5,50. Takže 5 € a 50 centov. Áno. Ďakuj. Chceš ešte dať čo? 2 lízatka. Dobre, nech páči. Ďalších 5,50. Ďakujem. Teď sa musím dať zásobiť do šuflíka. Hej. Nakonečne. Wow. Už som tu na. Tak. Vypadá to ako cukrová vata, ale povedal mi, že je to múka, no. Tu máme raňajky. Dobre. Tak si daj niečo. Dobre. A prosím, upráceš tú krv, hej? Čo? Dobre, no. Dobre. Ja sa idem zatiaľ čistiť ruky. Si mi spohandrovala. Fuj, tá krv. Fuj. Či dám tie veci preč. Fuj. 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 Co to kúša? A ide. Fuj. Tak asi idem utrieť zase. Alebo nie. Idem stoliť to jedlo. A mi na to moje. Tak zlato. Podáš mi tu múku. Dobre. Ty si môžeš ešte najesť. Ja som sa najedla. Toto budem. Tak. Idem za kamošmi. Dobre, ahoj. Ahoj. Aha, tam sú. Jo. Áno, a potom mi povedala, že vraj som. Čo? Nepláč. To je dobré. Hej. Hej. Tam je Kika.
nič. Ticho. Poďme. Hej, kamoši. Čo sa deje? No, vieš, čo sa o tebe vraví? Čo? Ja už musím. Mama. Zvoní mi mobil. A čo sa o mne vraví? Tak to nechápem. I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way where we begin, and I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again. Asi pôjdem naspäť domov. Mami, neviem si lahnúť.